No momentálne vyhrávam, tak to rýchlo natočím, kým sa to zmení. Nie, choďte niekto vy, ja to tu potočím zatiaľ. Jaké je to tu pekné. Není golf, jak sa patrí. Pozeráme na Matúšov pokus. Teraz pozeráme Keksíkov pokus. Keksík je veľký geometrický chlapec. Občihni to na chvíľu. Aj Mária občihni a potom ešte ja. Mária na prvý krát, ale nie do vodopádov, pozor. Pozrite, tam je diera, veľká nebude. Aha. Tam podľa mňa treba. Ako vás? Áno. Áno, áno. Chlapec, videl si to chlapec? Blahoželáme.